Ahojte. Ahojte. Tak predlho sme neboli na žiadnom hrade, že? Áno, až sme sa rozhodli, že vystúpime na ten najvyššie položený a pôjdeme do výšky 1000 metrov nad morom. A pre našu dnešnú trasu a všetky ostatné krásne trasy nezabudnite stlačiť tlačidlo subscribe, aby vám nič neušlo. Liptovský hrad, v minulosti nazývaný aj Sielnický hrad alebo Liptovský starý hrad, je teda ruina na Liptove a bol to najvyššie položený hrad na Slovensku a taktiež patril k najvyššie položeným v strednej Európe. Na zvyšky tohto hradu sa nachádzajú na vrchu Sester, Škótskych vrchoch, nad obcami Kalameny a Bukovina. Z obce Bukovina sa sem dostanete po červenej, modrej a zelenej turistickej značke a trvať vám to bude 2 hodiny. Po červenej značke cez obec Bukovina sa sem dostanete aj priamo od Liptovskej Mary. Začnete v archeoskanzene Havránok a hore na hrad sa dostanete asi za 4 hodiny. No a taktiež ďalšia trasa je spomínanej obce Kalameny. Na obce Kalameny bol v roku 1991 až 92 spravený umelý vrt a bola vybudovaná nádrž, ktorá má rozmery 10x20 metrov. Je v ňom príjemná voda, asi 33 stupňov a môžete sa tam kúpať do sytosti, koľko len chcete, v každom ročnom období. Od jazierka, alebo teda umelého vrtu, sa viete dostať na hrad po žltej turistickej značke asi za 1:10 až 1:30 hodinu. Je to celkom pekné stúpanie. A na hrad sa dá dostať ešte z obce Lúčky okolo Lučanského vodopádu po modrej turistickej značke. No a my sme verné našej tradícii a spravíme si okruh. A pôjdeme z obce Kalameny po žltej turistickej značke a vrátať sa budeme po modrej. Bude to taký takmer bežecký okruh, 6-kilometrový s prevýšením, pôjdeme hore a dole a trvať by nám to malo asi 2,5 hodiny. Áno, takže ideme na to. Ideme. Hrad je prvýkrát písomne doložený v roku 1262. Dal ho postaviť kráľ Belo IV. Na mieste zaniknutého hradiska z 1. storočia pred Kristom. Plnil obrannú funkciu. Bol viackrát zničený a následne rozširovaný. Hrad bol dôležitým pohraničným hradom pri diaľkovej ceste vedúcej prejsmikom medzi Liptovou a Oravou do Poľska a zároveň aj strediskom Liptovského hradného panstva, neskôr i samostatnej Liptovskej župy.
Vystriedal viacerých majiteľov až do doby, kým sa dostal do rúk odboja proti kráľovi. Po potlačení protikráľovského sprisahania v roku 1471 hrad dobil kráľ Matej Korvín a nechal ho úplne zničiť. Dochovala sa z neho len časť múra pod previsom zatrávnenej zeminy. Pôvodný hrad tvorila obytná väža, cisterna, malé nádvorie a dve brány. Hradnému pánstvu pôvodne patrili rozsiahle územia, napríklad obec Liptovský Trnovec, ktoré sa značne zmenšili po vybudovaní hradu Likava a Liptovský Hrádok. Archeologické výskumy preukázali, že hrad predstavoval architektonický a technický unikát, ktorý nemá na Slovensku obdobu. A čo by bol hrad bez povesti? Hradný pán mal dcéru Marienu, ktorá sa zaľúbila do najväčšieho nepriateľa svojho otca, do Bešeňa. Bešeň okrem dcéry chcel získať aj hrad. Mariena svojho otca zradila, keď otvorila brány hradu Bešeňovi. Hradný pán po navrate Bešeňa zabil a Mariena, keď to videla, utekla podzemnými chodbami. Vládač zo smutku daroval svoj majetok chudobným a hrad obci Sielnica. Nakoniec umrel. No a máme ešte jednu. Traduje sa, že jeden z hradných pánov o osude hradu napokon rozhodol tak, že dal naslepo vystreliť delovú guľu a tam, kde guľa dopadla, mali nájsť budúceho majiteľa. Delová guľa spadla v obci Sielnica a od tých čias sa Liptovský hrad zároveň nazýva aj Sielnickým hradom.